S akým projektom prichádzate do Piešťanskej mestskej knižnice? Projekt sa volá Celé Slovensko číta deťom. Je to občianske združenie, ktoré vzniklo v roku 2009 a od roku 2011 chodíme intenzívne s takými modelovými programami po Slovensku. A jeho hlavnou myšlienkou je čítajme deťom 20 minút denne, alebo inak, nie choď a čítaj si, ale poď, budeme si čítať. Sú viaceré mestá, kde sa číta, kde sa ešte číta? No tento rok sme teda čítali Ťažká otázka v Detve, v Žiari nad Hronom, v Krupine, v Brezne, v Nemeckej, vo Zvolene, v Banskej Bystrici, Sliač, Kováčová, Zvolen. A ešte nás teda čaká zajtra Zvolen a v 2.12., to je v útorok, ak si dobre pamätám, tak to je Banská Bystrica, špeciálne na onkológii pre choré detičky v detskej fakultnej nemocnici. Takže snažíme sa vlastne inšpirovať cez deti aj rodiny, pretože ak nebudeme deťom predčítavať, tak sa z nich nikdy čitatelia nestanú a ak chceme mať múdry, inteligentný a národ plný fantázie, tak musíme na tom intenzívne pracovať. A my sa snažíme teda. S akými reakciami sa stretávate na tieto podujatia? Mám sa chváliť? Mám nás chváliť veľmi dobrými. Snažíme sa vždycky v každom tom regióne vytiahnuť také tie najzaujímavejšie osobnosti. To znamená, že umelcov, podnikateľov, výtvarníkov, spisovateľov, hercov. A deti zažijú tú literatúru z iného pohľadu. A tým pádom tie odozvy sú aj v tých hodnoteniach, ktoré nám chodia zo škôl, z knižníc, z nemocníc. Oni sa vracajú do tej knižnice, lebo sú zvedavé ako tie knihy a chcú, aby sme sa vracali. My by sme boli radi, keby si aj tie programy robili vo vlastnej réžii, že toto je taký model, akým sa to možno dá vlastne robiť aj častejšie. Aj to niektoré knižnice robia, aj to robia niektoré nemocnice, napríklad špeciálne v Banskej Bystrici, tak pani učiteľky čítajú deťom pravidelne. Takže tie reakcie sú úžasné. Nás skôr mrzí, že nemôžeme viac a nie sme schopní produkčne, ale tento rok napriek tomu, že teda v projekte sme mali 18 čítaní, tak ich budeme mať 23 za tento rok. Aké osobnosti sa podarilo pritiahnuť do projektu, aby predčítavali deťom takéto rozprávky napríklad? Teda? Tak tu v Piešťanoch sme videli pani Landlovú, Miška Nikodýma, samozrejme naša pani prezidentka, pani Vierka Kučerová, pravidelne na čítaniach, ale kde začať? Pán Tomáš Janovic, Daniel Hevier, Pavol Weiss, Juraj Šebesta, to sú spisovatelia, herci, Marko Igonda, Sidi Tobias nám čítala, Roman Pomajbo pravidelne v Bratislave na každom ročníku, v regiónoch herci jednotlivých divadiel, takže strašne veľa. Výtvarníci, spomenúci, Zuzka Homolová nám bola čítať, Ferko Výrostko v Martine, herci Žilinského divadla v Žiline, takže snažíme sa. V Spišskej Novej Vsi sme mali pána riaditeľa divadla, pána Emila Spišaka, takže ospravedlňujem sa, koho som nepovedala, ale za tie 4 roky je to strašne veľa ľudí a my sme im nesmierne vďační, pretože cez nich je ten účinok na to čítanie oveľa intenzívnejší a deti, keď zažijú tú emóciu, tak naozaj po tej knihe siahajú. A napríklad v Nitre, vidíte, tam nám čítal Lenka Barilíková a Ičko Gondko a tam bola špeciálne odozva, že povedali, že bože, čo ste s tými deťmi tam robili? Ja teraz chodím každý druhý deň do knižnice a musíme každý večer čítať. A to my chceme, to je ten cieľ. A umelci sa ani nebránia zrejme zapojiť sa do takéhoto podujatia. Možno niektorých vyčerpáva iná pracovná náplň a činnosť a nájdu si čas na takéto podujatie? Ja to poviem tak, keď sa dobre trafíme do termínu, naozaj to musia byť už divadelné skúšky, ale napríklad Zuzka Kronerová, ktorá nám čítala hneď v tom prvom ročníku, tak sme to upravili tak, aby prečítala a mohla ísť na skúšku do divadla, aby neblokovala kolegov. Takže ja musím povedať, že snažia sa, ak to len troška ide, tak na tom čítaní sú. Vidíte, zabudla som Mariana Hatalu, srdečne ho pozdravujem, spisovateľ, úžasný človek. No je ich veľmi veľa. A pre nás, ako pre občianske združenie a naše osobnosti je to ďalšia vec, že strašne veľa zaujímavých ľudí stretávame a úžasných a prídete na to, že na tom Slovensku je veľmi veľa ľudí, na ktorým záleží na tom, aby sme vychovávali inteligentnú a tvorivú mladú generáciu. A ako sa cítite na pôde Piešťanskej knižnice, keď sa číta v Piešťanoch?
Ja závidíme to tu, lebo tu majú krásne a cítime sa fantasticky. Máme tu úžasné zázemie, pani riaditeľka aj dámy sú veľmi ochotné, takže pre nás je to dosť ľahšie. Vlastne tu sme tu tretíkrát a vyzerá, že nie posledný, lebo Piešťany sa vždy ozvú, že chcú každý rok, aby sme prišli a my prídeme, veľmi radi prídeme. A líši sa aj detské publikum v Piešťanoch od toho ostatného, že možno sú viac vnímavejšie alebo ščítanejší? Toto by som si netvrdila povedať, lebo deti sú úžasné. Mnohé sú veľmi spontánne, čo my máme radi, pretože my chceme vedieť aj, čo sa im páčilo, ale my chceme vedieť aj, čo sa im nepáčilo. Hlavne z toho dôvodu, že nebudeme sa ani my učiť a nebudeme sa zdokonalovať v tých programoch, pokiaľ nebudeme vedieť, čo nie je príjmané. A musím povedať, že každý ten program je iný. Inak reagujú deti, iné témy. Je kopa vecí, ktoré sme dnes nepovedali. Ale boli to prváci, druháci, len doplnení tretiakmi, tak museli sme tak trošku jednoduchšie. Ale už sme mali aj deviatakov. V ústavoch napríklad máme zmiešané publikum až po dospelákov. Poviem to tak, že od 0 do 100. Tak nech sa nám darí, držíme palce.